ktorá sa koná v oblasti vašeho kanálu. Resta Group v bledomodrých tričkách a Super balíci v tmavomodrých tričkách. Obidve chladné farby, ktoré sa veľmi, veľmi dobre doplňajú s chladným počasím, ktoré, chvála Bohu, nie je najchladnejšie a stále je dobré, že nám neprší. Takže v tejto chvíli, milí skaličania a milovníci Dragon Ball, vítajte na Baťovom kanáli, kde si zmerajú sily v poradí už tretí tým Resta Group. Resta Group sa vydala už na cestu, na štart. Milí priatelia, v tejto chvíli je to inak veľkou cťou. A patrí na slovenskom trhu medzi najúspešnejšie, dokonca má 5. miesto. Pardon, prvé miesto som po úspešnej prvej plavbe. Unavené, je to náročné, keď to je krátke, to minulý roku. Sledujte Resta Group. Ty sú rozházaní tí vlevo, tí to idú pekne naši tí idú pekne. Ježiš, tí idú dobre. Oni sú rozházaní strašne. Naši to sú dobre. Ty vole, oni idú blázni. A ty naša to pasá. Pri týme Resta Group hovoria o tom, že by ale oni boli práve prevalte svoje emócie, nestojte ako solné stĺpy. No úžasné. No musím vám povedať, že toto bolo zatiaľ víťazstvo dosť viditeľné, neboli to len centimetre, boli to, dá sa povedať, skoro 2 metre. Bombastic, I like your bomb, bomb, bomb.
chcem veľmi pekne poďakovať, lebo asi 2 týždne dozadu sme rozprávali s pánom primátorom mesta. Dobrý deň, kapitán Superbalici. Dobrý deň. A kapitán Resta Group. Dobrý deň. Dobrý deň. Marian, prezrate, čo sa vám najviac páčilo na konkurenčnom týme, s ktorým ste si zmerali sily na Baťovom kanáli? Čo by ste tak vypichli? Čo bolo najlepšie? V prvom rade, že bojovali až do konca a určite to bol zlatý súper pre nás. Takže za Tlesku odviedli dobrý výkon športový. No a čo sa zase kapitánovi konkurenčného týmu páčilo na Resta Group? Že boli naozaj dosť dobrí a vieme, že máme do finále, aby sme ich porazili, čo zlepšovať. Čo by ste vy mali zlepšiť? Prezraďte, aby ste boli lepší ako Resta Group. To si necháme až na finále ako prekvapenie. Som veľmi zvedavý, obidvaja páni, mám pre vás radosnú správu, chcete počuť? Áno, určite. Môžete odísť, nech sa páči.